Pozri, tu kábel. Tu ďalší kábel. A tu nad nami tiež kábel. Kábel sem, kábel tam, všade sa vinie. Pozri, tu sa ťahá popri stene kábel. A tu pred nami ešte jeden. Všade bude kábel. Najmä na Slovensku. Dobre. On teraz také slovo vypovedal pred všetkými svedkami, že on nemá teraz žiadny kábel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu. Je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svedkové, že teraz nemajú kábel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kábel. Tu kábel, tu kábel, tu kábel, či ten? Počúvajte dobre. Tu kábel, tu kábel, tu kábel, tu kábel, hej? No a on to po penieži užíval na automatoch. A tam, čo dával tých ľuďom, on znal, že kemu nie. A čo spravil s peniežami, keď ľudia platili každý deň? Teľo a teľo a teľo. Prečo vypne ľuďoch von? Ešte vybral penieži a išol na automatoch hrať a on to žádal deti nepridávky. Jak on vypovedá? On toto nech vypovedá. Nie teraz, jak má sám elektrinu, jak ľuďoch vypnul von a on potreboval tie penieži. Automatoch, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu.